Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu prejdeme level ochranca pikniku. Zabezpeč bezpečnosť pre účastníkov pikniku. Argumenty, základná syntax, if, premenné, cyklus, while. Ľudia musia prežiť bez chyb. Opäť sa budeme venovať podmienke if, pretože je to základný nástroj programátorov. Máme tu cyklus while true, ktorý sa bude opakovať do nekonečna. Na konci je dvojbodka, to čo sa má opakovať musí byť odsadené, musia tu byť 4 medzery. Ja používam tabulátor. Na riadku 3 nájdeme najbližšieho nepriateľa a uložíme ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Celý program, také jednoduché. Aj podmienka if má na konci dvojbodku a tiež tu musí byť odsadenie 4 medzery, aby program vedel, čo má vykonať, akú časť kódu, keď je tá podmienka splnená. Pustiť. Nádherný deň na piknik. Piknik. Trúlica plná peňazí. A žiadna starosť o okolitý svet. Končím túto opakovaciu lekciu, kde sme si zopakovali podmienku if, ktorá nám umožňuje vykonávať určitú činnosť, ak je táto podmienka pravdivá.